Čo sa týka krmenia, odporúčaš skôr granule alebo barv? Tak za mňa sú to jednoznačne granule, a to z viacerých dôvodov. Ten primárny je to, že v tých granuliach je všetko kompletne obsiahnuté, všetko pekne vybalancované, takže mám istotu, že keď používam kvalitné granule, tak to šteniatko dostáva teda hlavne v období toho intenzívneho rastu všetko, čo potrebuje v správnom pomere. Pri tom barfe je toto otázne, pretože pokiaľ človek nemá dostatočné skúsenosti a vedomosti, ako tú krmnú dávku zostaviť, tak riskuje strašne veľa. A veľmi často sme to už zažili, kedy psíkovia v tom období intenzívneho rastu mali následne problémy. Takže my určite odporúčame granule. Ďalší benefit je teda to, že granule sa veľmi ľahko dajú použiť pri výcviku, čo my preferujeme, pretože my používame pri výcviku krmivo, teda hlavne pri mladých psoch. Dá sa to aj s barfom, ale s barfom je to ďaleko komplikovanejšie, hlavne v letných mesiacoch. Takže určite tie granule sú v tomto smere lepšie. A tie benefity ako skladovateľnosť a rýchlosť prípravy, to je už len proste plus. My napríklad používame krmivo značky Bodrik, sú to slovenské granule, veľmi kvalitné, používame už viacero rokov, v podstate asi neviem, či 5-6 rokov, koľko sú na trhu. Máme na tom všetkých našich psov, aj športových psov, vychovali sme na nich 2 vrhy a v podstate psíkom sedia parádne, aj veľkosť granulí je super na tréning, takže my určite odporúčame všetkými 10. Samozrejme je to každého vec, čím bude svojho psíka krmiť, či už to bude barf alebo granule, ale samozrejme treba zvážiť všetky výhody a nevýhody a hlavne treba mysleť teda na to, aby sme niečo pri tom šteniatku nepokazili, pretože ja aj odporúčam klientom, že keď aj niekto chce silomocou krmiť barfom, tak radšej nech to začne až po roku alebo okolo 2 rokov, kedy už je viac menej ten rast a vývoj ukončený a tá šanca, že niečo človek pokazí, je ďaleko menšia, ako keď budeme experimentovať pri šteniatku a môžeme zbytočne niečo pokaziť, čo už sa nebude dať vrátiť späť.